tu, na tomto mieste, v promočnej sále Karolína, promovali presne pred 50 rokmi. Rečníci v prejave spomínajú mená vedcov, lekárov a výskumníkov, ktorí ešte vo vysokom veku vytvárali vynikajúce diela, skvelé publikácie, nové objavy. Robia tak s jasným posolstvom, áno, sme starí, ale to ešte nič neznamená. Aj v starobe môžeme žiť ako mladí. Toľko sme ho hľadali v knihách, aspoň jeho odraz a farbu letiek. Vratký chvost, kormidlo. Jedinú dôležitú spomienku spoznať ho v okamihu, keď som ťa nasledoval cez nánosy snehu až ku konárom stromov. Rýchly krok maratóncov sa skríšil s prudkým pohybom, ktorým preťal vzduch. Tá čiara tam ešte stále je. Rečníci sa striedajú a všetci vyjadrujú rovnakú myšlienku. Aj v starobe môžeme pracovať, ešte aj v starobe, ak si uchováme mladého ducha, môžeme ordinovať. Slová už nemajú takú silu ako kedysi. Pred poslucháčmi už nie je nekonečný život, ale posledných pár krokov cesty. Sníva sa mu také nič, na čo cez deň nemyslí. Smrť potichu tučnie. Ani jeden z rečníkov nespomína smrť. A napriek tomu, smrť je prízrak. Vznáša sa v promočnej sále Karolína, kde si nad nami. Napokon mnoho dávnych spolužiakov tu už nie je. Už nás opustili, ako sa hovorí. Tí, ktorí tu nesedia, sú ako výkričník. Ich prázdne miesta hovoria hlasno. Práve sme sa dostali do bodu, keď nové informácie nie sú také dôležité ako kedysi. Keď už nie sú vôbec dôležité. Je teraz. Pokročilá jeseň. Je čas, kedy padá lístie. Zobudzaš ich po jednom, priskoro na pohyb do skleneného rána. Prudké výdychy počúvaš s úľavou. Prikryvky sa trieštia prvým pohybom. Pri jednom zrazu nevieš ako ani kedy. Raz za rok jedného nezobudíš. Skutočne je cieľom starých byť ako mladý. Alebo sa tak aspoň tváriť? Jung píše, že čiperný starček so športovým náradím vyzerá rovnako bláznivo ako zhrbený mlaďa s palicou. Dospelosť znamená byť usadený vo svojom veku, byť presne v tom veku, v akom som. Nechcieť byť ani sa nerobiť starším, ani mladším. 2 dni predtým som udeľoval sviatosť pomazania chorých slávnemu profesorovi. Vtedy o 2:30 ráno som v rámci rituálu kládol svoje ruky na jeho hlavu. Na všetky jeho znalosti, na všetky naštudované učebnice, ktoré poznal a ktoré napísal, na jeho dlhoročnú prax a prenesenie aj na všetkých jeho pacientov, ktorým pomohol. To všetko sa malo za niekoľko hodín pominúť. Sú správy, ktoré neunesú vlastnú váhu a vkradnú sa neúprosne do ďalších dní. Máme strach z vojny a z nich. On v bytoch roztláča steny, usídluje sa do puklí na prázdnych izieb. Niekto príde, niekto nepríde, varíme kávu a čaj v presnom poradí.
Opieraš sa chrbtom o stenu, prídu? Neprídu. Občas nás vypláši šuchot peria. Otázky stratia hrot, vzduch sa na okamih znovu rozbehne. Prevedieš ich cez nebezpečné chvíle, keď sa láme deň a ešte nie je jasné, kam sa podeje. Skutočnosť nás vynecháva a nepýta sa na nič. Ani my. Čo im povedať teraz? Že ešte nie je koniec, že ešte môžu urobiť pár krôčikov, že i tento alebo tamten slávny lekár ešte na sklonku života publikoval a možno sa aj dopracoval k novým objavom, že farebné perá titulov na jeseň opadajú. Alebo si jediný kvet tejto zimy. Pomaly víťazíš nad ľadom, zažínaš lampáša neprehliadnutelne. Ak sa nepohneme, priletíš celkom blízko. My útulnieme znútra a rastie nám perie. Posledné, čo ostáva. Posledné, čo zohrieva ihličie.